a proste hneď minus 700. Nie za mnou, lebo Dáša vtedy so mnou, kým ma neosloví nejaká spoločnosť, čo nastreluje vlasy. Dzień dobry, chodzić. Hobbytí domček pre Dášu. Aj všíšnosť todos. Tieto ich zástavky sú extrémne poskohované, takže keď aj vy tu budete a budete chcieť tiež do tej Taorminy, tak treba hľadať zástavku Liberta Sela, ktorá je strašne skovaná. Ide nám tam Interbus, ktorý by mal chodiť vraj každých 15 minút, ale podľa všetkého to tak není. A tu zase na tom plagáte je napísané, že chodí iba každú hodinu. Tak uvidíme, či sa tam dostaneme teraz, alebo či budeme čakať ďalšiu hodinu. Autobus nakoniec chodil iba každú hodinu, ale to nevadí, pretože po ceste do Taorminy sa nám vyskytli nádherné výhľady na Etnu a taktiež Jonské more. A musím povedať, že toto bola asi prvá cesta autobusom, ktorá ma reálne bavila. Určite na cestu sem používajte bus, nechoďte vlakom, lebo týmto som to je úplne veľmi krásna cesta. Keď nastúpite do busu, voľte stranu za vodičom, aby ste videli úplne krásne výhľady na Etnu. Ale zase, keď sa dostanete už k Taormine, je dobré sedieť na druhej strane, nakoľko budete mať krásny výhľad na more a úplne extrém. Cesta autobusom nás na osobu vyšla okolo 4,50, cesta trvá necelú hodinku, ale je fakt úžasná. Keď budete voliť náhodou vlak, že si budete myslieť, že to je pohodlnejšie, tak vôbec nie, nakoľko vlakom sa musí dostať na vlakovú zástavku a z toho si musíte ešte kupovať ďalší lístok na autobus, aby ste sa sem vôbec dostali. Takže vyberáme tašky, teraz nie je za to, že by sme potrebovali nejaké suveníry, ale za to, že niekto zabudol zobrať taštičku na svoju zimnú bundičku, pretože zas sme nestíhali, lebo niekto nestíhal. Takže upravím to, nie že zas sme nestíhali, ale zase niekto nestíhal, takže potrebujeme kúpiť taštičku. A taštičky stoja 30 €, takže dlhočokus to nebude kupovať predsa také lacné kabelečky. Že? Pozri sa na nás, ty skrblík. Nech ťa všetci vidia. Tak ale nikdy nemňa ostáva. No však. Áno, aj tam pôjdeme asi. Nápravo kaviareň, z ktorej ide vôňa kávy. Naľavo výklady ako Patek Philippe, Rolex, Breitling a AP, ktoré jedného dňa budú lemovať aj moje zápestie. A toto všetko na jednej malej sicílskej uličke medzi historickými stenami, ktoré tu stoja už stovky rokov. Toto je taký kontrast, že sa na to musíš pousmiať. Ako sme tu asi 10 minút, ale už vieme, že asi toto je najlepšia časť celého tripu, je to fakt krásne. Zatiaľ sme na také hlavnej, povedať, že fashion uličke alebo na také najdrahšej uličke. Táto hlavná ulica Taorminy kedysi prepájala staroveké mestá, po ktoré putovali vojská, obchodníci a pútnici. No dnes sa tu miešajú miestni, turisti a výklady luxusných značiek, ktoré sme tu vôbec nečakali. Je to zvláštna kombinácia, ale aj tieto najdrahšie veci tu pôsobia úplne normálne. Ako keby to patrilo do histórie tohto mesta. Fakt je toto veľmi krásne, nádherné, dokonca je to také teplúčko, že tu už behám v tričku, takže úplne super. A nejakých veľa záberov mňa asi tu nerátajte, pretože keď som videl niektoré svoje zábery, jak tam vyzerám z boku, že tie kúty mám do breženia až dozadu hlavy, tak kým ma neosloví nejaká spoločnosť, čo nastreluje vlasy, nedá mi ponuku za nejaké promo s mojimi 24 odoberateľmi, tak dovtedy asi zábery mňa nebudú. Toto je presne to, čo mi sa hovorí, využitie miesta úplne naplno. Proste dáš nejaké vankúše na schody a máš toho sedenie. Podľa pôvodného plánu sme dneska mali ísť na Etnu, lenže včera večer sme pozerali počasie a to počasie na Etne vyzeralo fakt veľmi zle. A dneska, keď sa pozeráme z tohto výhľadu na tú Etnu, tak je celá pod mrakom a vyzerá to, že tam je búrka a sneží tam. Zajtra má byť predpoveď ešte horšia, tak uvidíme, ako to dopadne a či náhodou Etna nevyhrá a budeme sa musieť vrátiť niekedy inokedy. Nás to mrzí, že na mne vyšla dneska tá Etna, ale nič sa nedá robiť. My sme nadmieru spokojní s týmto výletom a fakt vám ho odporúčame každému, keď tu budete a budete chcieť nejaký jednodňový trip ešte z Katánie, alebo po prípade choďte priamo sem a tu sa ubytujte na pár dní, lebo je to tu fakt nádherné a myslím si, že sa to dá preskúmovať aj viac než jeden deň.
A plus v lete, keď bude teplé more, tak kúpanie to je fakt krásne. Poprípade výlety na nejakej lodi, lebo to je fakt krása, fakt. A voda je naozaj priezračná, nádherná. A asi aj lepšie, že je to takto, pretože keby sme išli dneska na to etno, že to riskneme, ako sme chceli, tak by sme asi prd vedeli, len by sme sa tam trápili a Zabili by sme celý deň. A guide, keď chcete sa dostať na tú najvyššiu vrstvu alebo na ten najvyšší point tej etny, tak to stojí skoro nejakých 160 €. Tam môžete dostať iba tým guidom a je dosť možné, že aj zrušia tie tripy, lebo kvôli nepriaznivému počasiu alebo vysokému vetru nepremáva ani lanovka, ktorá vás vyvezie do 2500 metrov. A odtiaľ sa pokračuje potom do nejakých 2900 takými autami špeciálnymi a potom máte ešte trek. Tak som si kúpila nové okuliarky. Ja si myslím, že môže byť. Ja som kúpil tiež. Takže posielame domov pusinky. Polarizované, UV filtre dobré, jedno s druhým, ste 30 €. A za také sklá, čo som kupoval Dity, tak tie boli 700 alebo 800 €. To ani nehovor. 750 € boli jedny, ktoré som stratil. To bolo mega dobré. Je prvý výlet na Slovensko naspäť a proste hneď minus 700. Lebo som nechal na streche auta okuliare. Ja to furt robím, furt na to zabúdam. Nechal som ich na streche auta, odišli sme preč a ja som počul len za nami, že teda respektíve za mnou, lebo Dáša vtedy so mnou nebola. Som počul len, že niečo prasklo. Hovorím, že asi som prešiel cez nejakú pätku alebo niečo, alebo konár. Potom mi tak trclo v hlave, že tak to, čo puklo, nebola pätka, ale boli to moje okuliare. Našla som sveter, ktorý si môžeme dovoliť. Bude dobre, tak na ruku, nie? Takto, na ruku. Ale nie, však Ale že mám Hermé okuliare. Hiacín ju dáva do diety, takže bude jej to dobré. Ako naša ďalšia zástavka bolo grécko-rímske divadlo, kde nás čakali ďalšie dýchberúce výhľady. Toto divadlo postavili Gréci v 3. storočí a neskôr ho Rímania zväčšili, aby sa sem zmestili aj gladiátorské hry, hudba a divadlo. Vstup do tohto divadla je až 16 € na osobu, ale ak nie si historicky orientovaný, tak ti okrem výhľadov asi nič neponúkne. A sunset tu taktiež nezažiješ. Miesto sa zatvára skôr, než slnko zapadne. Hobití domček pre Dášu. To je extrém. Čo si našla? Budovky. Prosím pekne, tieto z hobitie hrúcaniny sú po centom tomto aleáli. A ja už neviem rozprávať, takže asi toľko k tomu. Išiel som preč, si spokojná? Hej. Tak mi daj listok na bus a idem preč. Busom sa do Brna nedostaneš. My sme sa konečne dostali po 1,4 km schodoch dole ku jednému ostrovčeku menom Isobella, ku ktorému vedie taká piesočná cestička, cez ktorú viete prejsť a dostať sa na ten ostrovček. Presne tuto vedie taká piesočná cestička, ktorá je úplne teraz zaplavená, takže aby ste sa tam dostali, tak sa treba trošku pomočiť do vode, ale sú aj obdobia, kedy to je úplne priechodné, že to viete prejsť úplne po piesku, ale teraz my tú možnosť nemáme, takže nám ostáva len takto krásne si ho užívať z diaľky. Naplánujte si to potom tak, aby ste sem prišli ešte cez deň a po svetle a odtiaľ to budete stúpať potom naspäť hore.
Každý, kto sem chce ísť, tak predtým povinne polročná príprava na schodoch. Minimálne hodinu a pol šlapte každý deň. Aby ste to dali. Ďalší point, na čo si dávajte pozor, je to, že keď sa budete chcieť vrácať naspäť do Katánie, tak si rezervujte lístok na bus dopredu, lebo sú vypredané a my teraz čakáme hodinu na to, aby sme sa dostali do busu. No, hej. Aj vši som z toho